Čaute ľudia, je tu samo Mirga a dneska vám budem ukazovať, ako spraviť logo na hru Dream League Soccer 2016. Ako prvé ideme na Google, tak, napíšeme si Dream, počasie, Dream League Soccer, napríklad Barcelona logo. Tak dáme vyhľadať, dáme obrázky, dáme si napríklad FC Barcelona, dáme navštíviť stránku, tak. Tak, teraz kopírovať adresu odkazu dáme. Už sa nám to kopírovalo. Teraz ideme na hru. Tak. Dobre. Dáme si My Club, Custom Team, Edit Logo. Počkajte. Toto musíme vymazať. Tak. A teraz dáme prilepiť. A dáme yes. Edit logo. No, ako vidíte, Barcelona logo je tu. Tak, ďakujem, že ste sa pozreli na moje video. Ak sa vám páči, dajte like. Čaute, na budúce pri druhom videu.